Počas októbra 2 po sebe nasledujúce soboty sa na Svodinskom rybníku uskutočnil výlov rýb. Ešte v lete sa šírila správa, že rybník vypustia, pretože na hrádzi presakuje voda a je potrebná úprava. Kuník William, predseda miestneho rybárskeho zväzu, nášmu štábu prezradil, že sám hľadal výhovorky na odmietnutie tohto kroku. Po dlhších úvahách však priznal, že tento krok je predsa potrebný, pretože voda v rybníku je rok čo rok horšej kvality. Zelené riasy sa stanú modrými, ktoré na rybníku vytvoria koberec, zabraňujúc tým v vyparovaní plynov z močiaru. Horšiu kvalitu vody naznačoval aj úhyn sumcov. Po výlove zistili, že biologická rovnováha je značne narušená. Počas 2 výlovov vylovili spolu 450 kg rýb, z ktorých boli v prevahe dravé ryby. Napríklad sumec, ktorý pre zvýšenie svojej váhy o 1 kg skonzumuje až 9 až 11 kg potravy, najmä iných rýb. Ročne vypustených 700 až 800 kg kaprov a iných rýb dobre poslúžili pre týchto dravcov. Vedľa sumcov vylovili 150 kg tolstolobíkov aj s kapitálnymi úlovkami, ktoré vážili aj 40 kg. Kapre tvorili 10% úlovku a karasy 30. William Kuník oznámil aj to, že počas zimného obdobia chcú sledovať aj pramene a vyčistiť ich, pretože potok Dobrá poskytuje pre rybník iba minimálne množstvo vody. So suchými a horúcimi letami sa problémy iba stupňovali. Voda, ktorá sa odparila, a voda pritekajúca s prameňou neboli v rovnováhe. Dobrým krokom by bol aj to, keby sa podarila dezinfekcia rybníka. Šanca na vyčistenie je však malá, pritom spodok rybníka tvorí až 1,5 metra bahna. Dozvedeli sme sa aj to, že ryby z výlovu boli vypustené do rybníkov v Strekove a v Nových Zámkoch. Vznikla aj dohoda, že ak sa náš rybník dostatočne naplní, množstvo rýb, ktoré prebrali, vrátia do nášho rybníka. Náš referát ukončíme s jedným najväčším úlovkom, ktorým bol sumec s váhou 62 kg a dĺžkou 212 cm.